Takže osobne si naozaj myslím, že na svete je 1000 rôznych spôsobov, ako neotehotnieť, ktorým ľudia ešte stále veria, ale pritom sú to úplne hlúposti. A čo o tom vieš ty? Vieš čo, tak ešte donedávna som si aj ja sám myslel, že pokiaľ spí s dievčaťom počas krámov, tak otehotnieť nemôže. Alebo som ešte počul takú vec, že keď je žena panna, tak tiež je to dosť ťažké, aby otehotnela. Ja som zase počul mýtus, ktorý je asi najnebezpečnejší, vlastne to, že prerušovaný sex, ktorý je údajne 100% ochrana pred tehotenstvom, čo je úplný blúd, pretože malá kôpočka spermí dokáže vzniknúť už priamo pri milovaní a je to úplný blúd. Počkaj, poviem ti ešte jeden lepší. Minule som sa dočítal, že keď si dievča kvapne citrón na vatu a vobchá si ho do pošvy, takže zničí spermie a chráni sa pred vírusom HIV, čo si myslím, že naozaj totálny blúd a človek, ktorý toto napísal, by si zaslúžil nejakú medailu. A pritom jediná výhra by bola tabletka po.